Dámy a páni, vítajte späť, to na čo sme čakali je konečne tu. Tretí zápas s Sinners v I Am Fall 2021 a tentokrát spoločne s Huhim pokračujeme z predchádzajúceho zápasu Mousesports a Aura. A ja už sa neviem dočkať, Huhi, čo nás tu momentálne v tomto zápase čaká. Mousesports tu majú pred sebou zatiaľ najľahšieho supera, akého tu počas celého I Am Fall 2021 mali. Ako si myslíš, že bude vyzerať tento zápas? A teda lepšia otázka, ako sa tešíš na tento zápas? Těším se hodně, jako byl bych blázen asi, kdybych řekl, že ne, a myslím si, že by mě tady chat asi ukamenoval, kdybych řekl, že se netěším a jdu tady komentovat. Takže ano, těším se a myslím si, že se těším možná ještě více než vy. No a co nás tady čeká, no? Je tenhle zápas sice na ESL streamu pořadí C-čkovém, takže by to měl být asi třeba nejhorší zápas, ale já věřím, že uvidíme to nejlepší CS-ko a hlavně, ať bude jakékoliv, takže skončí vítězné pro český tým. Jo, je to tak presne ako hovoríš, dôležitá informácia pre všetkých, ktorí by ste náhodou nesledovali tie predchádzajúce dni I Am Fall. Sinners sa tu držia na prvom mieste spoločne s týmom Astralis. Včera tam dokázali poraziť šiestý najlepší tým zo sveta, tým Heroic, dánsku zostavu. Momentálne ešte predtým porazili práve tým Complexity, to bol vlastne otvárajúci zápas. A okej, poviem to asi tak, že keď porazili Complexity, tak to bolo veľké prekvapenie a všetci sme boli, že wow, ale keď včera porazili Heroic, tak sme všetci boli, že wow! Takže asi tak. No a dnes to možno zase až také veľké wow nebude, pretože oni do tohto zápasu idú ako silní favoriti. V každom prípade, my už sme toto spomínali aj pred samostatne prvým zápasom, ktorý sme tu dneska spoločne kastili. Sinners takéto zápasy nemôžu prehrávať a toto by mali byť naozaj istotky pre nich. Ale nemusia byť. Nemusia byť. Vieme, že práve tie underdog storyline častokrát dokážu byť nebezpečné. Ako si ale myslíš momentálne teraz, že Huitu Endpoint majú šancu proti týmu Sinners? No, pokud prohrají, tak jsou asi jako z kola venku, takže myslím si, že to na ně dolehne a myslím si, že budou hrát svoje nejlepší CS zatím na turnaji, kterého je nutno se obávat, tam ta souhra samozřejmě bude trošku skřípat, ale individuálně tam jsou pořád hráči, kteří dokáží čarovat. Uvidíme, jak na tom budou, protože tam vlastně nikdo vlastně úplně nevyčníval z těch hráčů v těch předchozích zápasech, oba dva jich duely zatím skončili 16-7, což jednoznačné opravdu duely, ať už výsledkově, tak výkonnostně, co jsem tak mohl číst, slyšet a čerpat vlastně tu nějakou vazbu po těch jejich zápasech. No ale Sinners, ti podle mě nebudou mít problém asi s tím, že by do toho zápasu šli nějak uvolnění. Ti podle mě půjdou pořád si pro tu svoji hru. Možná nebude taková možnost třeba counterovat, to si dělají endpoint, vzhledem k tomu, že tam bude hodně nějaké improvizace. Ale zároveň si myslím, že tohle je hlavně poprvé, kdy budou ve skupině v roli favorita. A je otázkou, jak si s tím popasují. Přece jenom je to úplně něco jiného. Často týmy i v klasickém sportu, jednotlivci týmy, vlastně jsou vždycky spokojení, když jsou v té roli outsidera a ne každý se umí s tím favoritem popasovat. Tady Sinners musí ukázat, že na tohle jsou připraveni a že ukážou, že i s touhle rolí dokáže vyhrávat. No, veľmi zaujímavá vec, o ktorej sa tu v tejto chvíli ešte nejaké minútky, možno sekundy budeme baviť, je mapa, ktorá nás tu v tejto chvíli čaká. A Huhi, je to mapa Ancient. No a ja chcem počuť tvoje názory, čo si o tomto myslíš, pretože momentálne minimálne, čo sa týka winrateovo, je to asi jedna z tých top map pre Team Sinners. Čo sa týka endpointu, nie je to ich top mapa, aj keď tu majú zahraných 13 zápasov a 46% winrate Sinners s ich 7 mapkami, tu majú 71 a ja si myslím, že toto opäť môže byť o niečo väčšia výhoda práve pre tým Sinners, ktorí tu dokonca mali voľbu toho posledného banu. Takže vďaka pánu Bohu, my tu neuvidíme Mirage, ale uvidíme tu Ancient. Tak poďme na nej, poďme si užiť Ancient, poďme tady fandiť našim Sinners, kteří jdou do boje a budou začínať za téčka. Here we go, prvé pištolkové kolo je ready, dámy a páni, opäť obrovský Sinners hype do chatu, ale pozrime sa na to, Crucial otvára. S tou čezetou dokonca až dva fragy Oscar hneď potom ale traduje a rázom situácia 3v3. Opäť o niečo príjemnejšie práve pre Team Sinners, ktorí budú prenikať na ten bečkový bombsite Mrbit, ale pripravený s USPčkom, posiela hlavu aj na Zetka. Oscar v situácii 1v3 zobral nakoniec tú čezetu. Ten si tu teda celkom verí, ale je to Čech s českou zbraňou v jeho rukách. Prvá hlava príde, viacej ale nie. Veľmi rýchle pištolkové kolo, ktoré ale ide v prospech týmu Endpoint. Sinners tady nevyšli bohužiaľ tie duely, které nebyly úplně favorit. Ty hlavy tam mohly padnout, ale bohužel to jsou už teďka historické zápisy. Teď tam asi Force Buy úplně nepřijde, troufnu si říct, když nepřišel ten Bombplant. A nebo se pletu, dobře, je to Ancient, proč ne? A doufejme, že Deagly tady potrápí soupeře, který tohle třeba nemusí ani tolik čekat, přece jenom. Viděli jsme to i v tom minulém zápase, že to není úplně vždy povinností po těch vyhraných pistolkách. No a co teď? Snad se Sinners tady zvládnou. Zvednout z toho, co se první kolo nepovedlo a potrápit anglické soupeře. No, prichádza to Force Buy, vidíme tam teda peticu Deaglov.
vieme, aký Sinners dokážu byť nebezpečný s týmito zbraňami na ich strane. Tak vidím, že ako rýchlo tu budú klikať tie hlavy. Zatiaľ Neofra, ktorý sa tam snaží získať nejaký prvotný damage na Mightymaxa do toho smoku. To tam ale neprichádza. Čo je podstatné, Endpoint už tam využil v podstate skoro všetku utilitu, ktorú mali do toho druhého kola. Teda nie, že by je tam bolo nejakým spôsobom veľa, ale v tejto chvíli už len v podstate dvojica smokov, jeden granát, takže Sirens pomerne jednoducho môžu prenikať na tie sajty. Samozrejme ten firepower stále bude lepší na strane týmu Endpoint, ale trojica smokov tam je pripravená a ja som veľmi zvedavý, čo s týmto Sirens budú vytvárať. To som taky zvedavý, každopádne první hlava prichádza od Neofraga. Až sa nám tam dokonce nezmienilo vpravo nahoře Players Alive. Asi to bola taková palice, ktorá zmátla i samotný had. No a co teď? Teď to musí byť Oskar, ktorý si tam musí poradiť s dalším zráčom. Mirby padá k zemi, že by krušla ten taky padá. Neofragy ready. Deagly sú neskutečná paráda v porání Sinners. A není to jenom tak, že by prohrávali ty kola. Oni je umí takhle i ničiť. Je tomu tak, absolútne sick play, ktorý sme tam videli pri bečkovom momsade zo strany týmu Sinners. Suril a Thomas, posledná dvojica hráčov, ktorá sa tu ešte bude snažiť niečo vytvárať. Pre Sinners by bolo najlepšie, keby tu dokážu ukoristiť aj tieto dve posledné gany. Preto tam vidíme, že oni sa tam dostali gemke aj dvom famasom, ale proste tá ďalšia M4 by sa tam teraz hodila. Na Suril ostáva práve ako posledný v situácii na V3. On do toho istotne teda nepôjde a ganu bude sejvať do nadchádzajúceho kola. Vyzerá to tak, že Sinners sa tu vydali na ten hunt. Veľmi dobré rozhodnutie z ich strany, oni tam musia tušiť, že proste je na V3 situácia neriešiteľná. Baštík, ten tam vystavil tú hlavu proti Surilovi. Stihne tam dojsť po tú M-ku, nakoniec nie, ale na tom nezáleží, pretože tá gun bola ukoristená zo strany Endpointu. No a máme dorovnané na 1-1. Takhle to má vypadat, takhle si to představujeme, samozřejmě pistolky jsou jedna věc, tohle je ale ta daleko důležitější, teď to jenom potvrdit a nestratí to stejné. Nestratí to stejné, protože i soupeře do tohoto rizika, kdy za CTčka to navíc bolí daleko více. Pokud to nezvládnete, vidíme tam 3 Deagly, Čezetu a 5-7 v rukou Mirbita. Teď si na to dál jenom pozorit, co je tam hodně těch CT zbraní, které za CTčka moc často nevidíme, ale tak samozřejmě přece by si nepřekupovali. No a stejně tak je tu vytažný stack na to máčku, na tohle si dají kluci asi pozor, protože bomba je na druhé straně mapy. Teď jenom zbytečně neunáhlit nějaký ten svůj postup. No zatiaľ to vyzerá pomaly hrané zo strany týmu Sinners, čo je veľmi fajn, pretože je to práve tým Endpoint, ktorý sa tam vydáva do niečo agresívnejších pozícií. A keby tam Sinners nejakým spôsobom rýchlo naskočili, tak by ich to skutočne mohlo mrzieť. Vyzerá to tak, že Zetko pripravený ako prvý s tým Famasom, ale zatiaľ tam neuvidíme to finálne smerovanie, čo teraz objavil otváračku pri tom bečkovom homesite. Toto by mohol umožniť ten postup, ale Zetko tu pridáva nádherné dve hlavy, dokonca aj tretiu. Nárazom je to Mirbit v posledný v situácii 1v5. Sinners si tam idú za tým druhým bodom. Čo najčistejšie vedia, uvidíme, že či Mirbit im to ešte predsa len stiaží šok, ale spotnul. Je tam pripravený, nakoniec jeden kill príde. Neofrag už ale tú situáciu rieši. Dvojka pripísaná, štvorica hráčov nažive. No a my ideme do ekoho kola zo strany Endpointu. Parádička v porání Zetka, tady si to ešte jednou vychutnejte. Jeden, druhý, tretí. Sme to tady. Jak já nevím co, abych někoho neurazil. Každopádně soupeř forsnul a soupeř padá k zemi, navíc skoro s žádnými killy. Takhle se nám to líbí, takhle je to parádně. A ekonomika je slušně řečeno v háji, protože tam nebude moci být pořádně ani to vypo, zatímco Oskar už tam šetří opravdu miliony na svém kontě. Asi na důchod, nebo co. No ale Sinners, tí teďka půjdou pěkně spolu, nebudou chtít riskovat nějaký ten stack, který by soupeř mohl případně chystat. Ale tady je dokonce rychlé vytažení. Mightymax vlastně už po třetí v řadě umírá jako první, pokud se nevletu. No a tohle by měla být pohodička, šok navíc se taky neotáčí, uvidíme, jestli to postřílí všechno sám, žádný spray, nádhera. Šok je tady trpělivý, 82 životů mu zůstává a clean and easy, skoro bez žádného damage. Clean and easy, veľmi nádherné kolo zo strany týmu Sinners, pretože vieme, že práve v takýchto kolách tam proste nechceš prichádzať o tie gany nejakým spôsobom zbytočne, pretože by to mohlo Sinners strápiť v tých nadchádzajúcich kolách, teraz ale tá ekonomika je strašne silne rozbehnutá. Vidíme, že v podstate Oskar tam má ešte stále M-ku, Bistik tam má toho Famasa z toho druhého kola. No ale Endpoint tam ide do svojho prvého buy roundu, štvorica A1 SIEK, jeden Famas. Stále je tam ale ešte v podstate veľká absencia tých defuse kitov. Vidíme, že ani jeden jediný hráč tam nemá tie defusky a to by mohla byť obrovská výhoda pre tým Sinners, ako náhle sa im podarí dostať k tomu bomplantu. Pretože vieme, že následne potom Endpoint bude musieť strašne rýchlo do toho retakeu. Zatiaľ teda ale opäť čakáme na nejaký ten open, ktorý by tam mohol prísť Neofrag, ktorý sa tam snaží dávať pozor na cross k tomu B-čkovému bombsiteu, ktorý sa tu vydáva celkom agresívne na ten mid.
Ono je vidno, že Sinners si veria hneď zo začiatku tohto zápasu. Určite to ego bude na ich strane po tej včerajšej výhre. No a uvidíme, ako ho dokážu zužitkovať. Je to Beastík, ktorý získava ten open rázom obrovské problémy. Na bečkovom bombsite Oscar pripisuje kill na Krušlatu, niečo riešiť. 4v2, tam proste pôjde pred tým Sinners a Endpoint, pôjdu tieto dve gany saveovať. Ale bylo easy pro Beastíka, jsem si říkal s tím Famasem, že to úplně dělat ten entry nechceš, ale on si prostě pro ty hráče přišel až do kuchyně, jak se říká. Easy peasy pro něj, no a safe. Ačkoliv to vpravo nahoře ukazuje, že opravdu hráči žijí 3, tak žijí jenom 2, to, s tím se asi bude muset tady nějak zžít. Že to tak ESL má trošku efixnuté, no ale teď je to safe. Vyhrané kolo prostě dnes, opět 4 hráči přežívají, Oscar přes 10 000, bude tam mít skoro 14. No a tohle je parádička. Tady Sinners vychází ta kola parádně. Vlastně nechystali se na žádný execute, prostě si přišli pro ty hráče na jednoduché flashe. Nechtěli se zbytečně ukázat někde a tenhle styl jim trochu zříz hodně sedí. Navíc tady nice. Setko s šokem, potapují Tomese. Naprostá paráda a sejhnutá jediná gana, která snad nebude rozhodující, jako třeba proti Complexity, když to servnu Coldzera. Ne, že bych na to chtěl vzpomínat. Akože uvedome si hlavne jeden fakt, a to ten, že Beastík tu získal tie otváračky s Famasom, to dokonca ani nebol kalach. Endpoint tam mali tú výhodu pri tom bečkom bombsite, ale Beastík vyzerá byť naozaj v poslednej dobe absolútne nezastaviteľný. Tam ale treba pochváliť celú túto českú peticu zo strany týmu Sinners, pretože ten teamplay, ktorý ukazujú na I Am Fall, je proste nádherný. Proti Endpointu si to momentálne môžu naplno užívať. No a ty? V tom šiestom kole pôjdu čisto do pištolkového nákupu, vidíme, že Surreal tam bude mať tú M-ku z predchádzajúceho kola. Ale inak by sa nemalo jednať o nejak moc náročné kolo pre tým Sinners, opäť to netreba zakriknúť. V každom prípade, toto sú tie bodiky, ktoré by tam pre Sinners mali prichádzať, aby si uľahčili tú cestu na ich teroristickej strane. Opäť to je Beastík, ktorého tam vysielajú ako prvého, tentokrát ale pri tom Ačkovom bombsite. Tam je tá M4, ktorá by tu mohla trápiť, ak si na to hráči nedajú pozor. Vyzerá to také, že Surreal to tu hrá extrémne pasívne. Na to, aby tam rýchlo neprišlo svoj život, to héčko priamo pod nohy. Surreal síce s jedným killom neofrag, hneď potom ale nachádza ten trade a oni hlavne vedia o tej jeho pozícii. Vedí o ňom, on tam úplne asi ani nechce, maximálne by mohol dať niekomu zbraň, což sa tím, že sa ešte nestalo, když tam všichni ostatní mají stovku. To je tady ako drobné pochybení, každopádne damage tam padá na neofrag, na tohle potreba si ešte dát pozor. Ekonomiky je tam síce dost na straně Sinners, ale každá ztráta životu by tady mohla být bolestivá. Killy však nepadají, tady Beastík tak utíká, nakonec ne, ale šok se Zetkem a ještě jednou se Zetkem to tady čistí, no a Tomes. Ten může maximálně tak sejovat, zkusí tady najít aspoň tu jednu zbraň, což se mu nedaří a já jsem za to jenom rád. Je to super, je to naozaj veľmi príjemné pre tým Sinners, že tá garantu nebude savenutá do nadchádzajúceho kola, well. Nakoniec bude, nakoniec bude. V každom prípade ten nákup by tam prišiel tak či tak, tá M4 skôr môže pomôcť pri dokupovaní nejakej tej utility, taktiež aj toho defuse kitu, ktorý tam v tejto chvíli Tomas má. Inak celkom zaujímavé, uvidíme, že ti tam príde to dokúpenie, ale za CTčka, ako vieme, tak väčšinou hráči niektorí proste nekupujú napríklad tie helmy. Tomas tam ale doslova teraz na to financie má a keď si to zoberieš, že sa dostaneš do situácie proti Oscarovi, kde napríklad vyťahne ten Tech Nine alebo podobne, tak sa tam aj tá helma môže určite veľmi hodiť. Ale to už je skôr o samostatnej preferencii hráčov, Tomas si tam skôr bude sebať tie peniaze do nadchádzajúceho kola, ale Neofrag veľmi agresívne ide dopredu, Oprik pripísaný, druhý kill taktiež padá na Mirbita, rázom situácia 5v3 po pár sekundách, ktoré ubehli v 7. kole a Sinners sa mieria čo najrýchlejšie za tým 6. bodom. Ale sú easy openy na strane Sinners, tohle byla parádička. Nebyl to Mighty Max, ktorý umzul ako první, ale když to pôjde takhle, tak sa zlobiť asi taky úplne nebudu. No a Neofrag teď hezky zacouval. Sinners nechtějí zbytečně nic riskovat, jsou rozprostření po celé mapě. Kdyby se rozběhli jeden po druhém, tak by se to klidně mohlo ještě pokazit, ale Neofrag si tady z nich udlal opravdu trhací kalendář. No a teď jenom chvilku počkat, dát se do kupy a jít pěkně společně, protože na Bčku je jediný hráč. A právě tam to bude mířit, protože Šok už má bombu ve své kapse. Je tam ready taky Beastík. Oscar se rovněž blíží, jediný Zetko vlastně lurkuje. Tady by se nemuselo nic pokazit, ačkoliv je to tu Vipo, tam Krušl nedostal drop a radši si koupil Vipo bez jediné utility. Což teďka může být taky hodně klíčové tím, že vlastně si nemůže ničím pomoct. Ale tady už se Sinners chystají, Zetko to fejkuje, takže
Tohle nice. Endpoint vlastně ani netuší a tohle vypadá, že by mělo Sinus vyjít naprosto čistě. To je absolutná nádhera, ještě teraz aj Zetko dokonca vybieha na ten site. Člověk by povedal, že OK, Sinus tam přišli o jedného hráča, je to problém, ale vůbec ne. Protože tam prichádza ten rozbeh na Bčkový bombsite, který je úplně čistý. Tam doslova Zetko slúžil jako ta návnada a nádher je to vyriešil Beastík. Flashnutý do smoku na Mighty Maxa. 4v2, ještě príjemnejšia pozícia pre tým Sinners v tom posplente. Crucial a Surreal tu samozrejme už do toho nepôjdu a Sinners tamto šestku získajú. Uvidíme, že či ešte budú chcieť hantiť, pretože tá ekonomika na ich strane proste je. Tam by sa nemali moc obávať toho, že tam prídu o tie gany. Samozrejme, Kalach by tam mohol byť vychytený pre Surreala. Ale vyzerá to tak, že Sinners sa tak či tak na aspoň mierny hunt vydajú v tomto kole. Šestka tam ale bude pripísaná a zatiaľ to vyzerá naozaj nádherne. Naprostá pohodička, když to takhle bude klukům pálit ve fleších přes smouky, nám je to jedno, protože prostě jsou to vyhrané kola a to nás jediné tady zajímá. 6-1, opravdu parádní začátek, který samozřejmě nemusí ještě znamenat všechno. Vzpomeňte si na včerejšek, kdy to Heroic ještě v první polovině dokázali otočit. Ale Ancient, říkáte si, jestli je to CT mapa nebo není. U různých týmů je to kolikrát opravdu jiné. No ale Sinners a jejich CT strana bude určitě silná, takže už těchto 6 bodů je parádička, na které určitě ještě nějakým způsobem navážou. A vidíš sám, že soupeř musí už tahat i timeout z klobouku. Dokoupení bude taky hodně improvizované, protože ne všichni tam budou mít na všechno a vidíš sám ještě jednou. Neofrag v molotovu, Beastík přes flash do smouku. To je prostě pohoda naprostá v táboře říšníku. Je tomu tak, tam jsme viděli ještě ten nádherný Neofragov play zo začátku toho kola. A ako si spomenul, ten taktický timeout už tam skutečně musí prísť, protože Endpoint sa tu zatiaľ na té CT straně riadne trápí. To ale je pre nás ještě přece jen pozitivná správa. Keďže si tam momentálně držia tu dominanciu o 5 bodov. Uvidíme, že ale čo tam momentálně dokázali vymyslet počas toho taktického timeoutu. Ja som si chvíľu myslel, že či tam náhodou neuvidíme aj double AWP setup. Vyzerá to tak ale, že zatiaľ je to jediný Crucial, ktorý si tam to vipo bude držať aj v tom 8. kole. Prvotná utilita ale rozhľadaná k midu a toto je nové. Toto tam zatiaľ Endpoint moc často neskúšali. Tá agresia na mide očividne Sinners narobila nejaké tie problémy a Neofrag je tu hlavne silne rozhitovaný. No uvidíme, jestli opět půjdou na Mighty Maxe s Tomasem, protože co si budem, to zatím byla ta cesta. Tady jsem se o Adama trošku bál, každopádně on vypadá, že je nebojácný kluk, který nemá problém a stále tam píku jako první. No ale tohle asi nebude úplně cesta, kam se si nezvídají, my nakonec vidíme, že bomba je ještě k tomu na druhé straně mapy. Čeká nejenom Zetko, ale i Oscar se šokem. Crucial tady díky bohu nenachází open. Zatím hodně otevřené kolo, kdy ty opny zatím nepřichází, ale my už vidíme, že se Sinners stěhují na druhou stranu mapy a tahle volba bude tou volbou správnou. Je tomu tak, v této chvíli postup směrem na Ačkový bombsite, který tam nie je zase až tak silně bráněný. Vyzerá to tak, že čoskoro by mali být Sinners ready tam rozdat za tu utilitu, 50 sekund do konca, to už přece jen nie je zase až tak veľa času na to, aby tu dokázali, keď tak po prípade rotovať. Vyzerá to tak, že Beastík ešte sa drží pri tom Bčkovom bombsite na prípadné odchytávanie rotácií. Teraz už to tam ale letí, Sinners pripravený ísť dopredu. No a kto to tu momentálne jedine môže brániť a je Surreal spoločne s Tomasom. Práve Surreal, ktorý sa tam snaží získať Vision skrz ten smoke, ale to sa mu zatiaľ nedarí. Aj keď je na tom high grounde. Vyzerá to tak, že teraz tam ale dokázal potrapiť Neofrag a Šok je silne rozhitovaný. Oscar taktiež problémov, hele Zetko dokázal zakročiť. Ten damage je obrovský, no Zetko aj do smoku proti Tomasovi pokračuje. A je na Mighty Maxa. Here we go, 3v3, Crucial s Mrbitom tu, ale stále majú šancu. Ale mají šancu, teď je otázka, jestli tady přijde brzy ten kill nebo ne. Zetko bych chtěl navázat na své už početné konto. Oh, můj bože. Nemá šanci. Crucial nazdar, Beastík zakončuje. No a 7-1. To je vedení, kdy Endpoint tentokrát ani nesejvují. Wow, wow, just wow. Zetko, který se tam nádherně ukázal s tým kvadrakilom, no a já si myslím, že tu istotně uvidíme čoskoro aj replay těch 4 fragov, které tam prostě přišly. Nádherné, nádherné riešené pozície zo strany týmu Zetka, dokonca ani ten taktický timeout tam očividne týmu Endpoint nepomohol. My sa tu v tejto chvíli púšťame do halfbaju zo strany tohto týmu. Ja som si teraz tak rýchlo vyťahol štatistiky z HLTV a Sinners majú 54% vynerieť za CTčka, 59% za teroristov. Čo znamená, že oni obidve tie polovičky majú pomerne dobre zvládnuté, ale čo sa týka Endpointu, a teraz pozor. Za CT je to 57,3, ale za teroristov len 37,7 a well, čo to znamená je to, že momentálne Endpoint musia za tie CTčka zabrať, inak tá druhá polovička môže byť pre nich skutočne ťažko riešiteľná.
Je tomu tak, uvidíme, jestli přijdou ty double digits nebo ne, ale to je až trošku vzdálenější pohádka. Teďka Mighty Max, který s agresivním plen tady nachází open na Beastíkovi, na tohle potřeba si dát pozor. Je to ulovená zbraň, to je tady asi nejdůležitější, že opravdu si i pro něj i přišel. Mirbit, UMPčko, jinak Deagly. S jednou čezetou v rukou krušla. No uvidíme, jestli jim opět půjdou někam pomalej na ty openy, každopádně si vybírají stranu mapy, kde ti hráči jsou, neže početní převaze, ale jich tu opravdu hodně. A ty cornery se to budou muset čistit opravdu poctivě, Mirbit nahitovaný, Mighty Max padá k zemi, krušil, však refraguje. Zetko tady musí zvládnout ty duely, ale Krušl je tady stále ready, protože si právě on našel tuto Kalacha. Neofrag na minimum životu, tady utíká těm Wolbangům. Tohle strašně klouzavý, spadá jich zemi a Oscar musí klačovat. Je tomu tak, v situaci je na V3, nebude to mať jednoduché, bomba je ale položená, ten smog mu tam riadne skomplikoval Vision, ešte k tomu hitnutý, pôjde k zemi, po defuse bomby, teda druhý bodík pred tým endpoint. Prišlo to tam v tom half-buy, čo pre nich samozrejme bude príjemné, keďže tam neinvestovali full do tohto kola, v tom nadchádzajúcom budú mať dostatočne veľa financií, ale keď už sa to bavíme o tých peniazoch, Sinners tam nemajú absolútne komplikácie, Zetko dokonca do začiatku kola mal 16 000 a minimálne na tie ďalšie 3-4 kola to tam proste bude stačiť, ak tu naozaj Sinners teraz konzistentne za sebou nebudú prehrávať do konca prvej polovičky, oni majú tú ekonomiku proste postráženú a vždycky to bude tým endpoint, ktorý sa tu bude musieť strachovať. No, já doufám, že se strachovat budou, že to opravdu bude takhle pokračovat a ne v tom gardu, jako v té minulé. V tom minulém kole, ty granáty, tohle zabolí navíc i navázání, ten mid asi cesta úplně nebude. Tomas to tu vyčistil, Suril k tomu pomohl, no a Oscar s Beastíkem ani nezačali vlastně nic chystat, no a rázem se musí spolehnout jenom sami na sebe. Uvidíme, jestli nepřijde nějaký rychlý kill, který by mohl otevřít trošku nějakou tu cestu, ale tím, že je bomba na midu, je dropnutá, endpoint jsou tu ready, tak tohle bude hodně složité. Určitě ano, 2v4, ale víme, že toto jsou kola, které si dnes ještě dokážou obracet a hlavně velmi zajímavá pozice v této chvíli pro Beastíka, který tam půjde s tím backstepem. Hráči zo strany endpoint už by mali být na to připravení, ale tam si zatím na toto nikdo nedává pozor. Toto môže byť ešte predsa nepríjemné pre tým endpoint, uvidíme čo tu dokáže vytvoriť Oscar s tým VIPom, ale Beastík bude tá spojka, Beastík bude naozaj ten difference maker, ktorý to tu môže zmeniť, Krušil pripravený proti Oscarovi a momentálne už je to čisto na Beastíkovi, no Mighty Max sa tam stihol včas ísť pozrieť, trojka pre tým endpoint, opäť stále hovoríme to, že v podstate Sinners tu nebudú mať problém s ekonomikou, ale my by sme chceli, aby tá prvá polovička pre nich bola čo najčistejšia a dve kola za sebou, už by mohli dodať predsa len týmu endpoint nejaký ten drive. Uvidíme, že ako sa v týmto chvíli s tým Sinners popasujú, pretože podľa všetkého tam opäť príde nejaký ten change toho setupu, keďže endpointu tam v posledných kolách začali dosť ťahať. To začali, no a Sinners taky chtěli vyskúšať něco iného, ale myslím si, že sa vrátí k té klasice. Penízky tam ešte sú naprosto v pohode, takže uvidíme, jakou hrou sa budú prezentovať. Kdy endpoint ve 4 na tom Ečku vypadají, že by chtěli hrát kolem tohoto sajtu. Rychlý push, který ale přináší výhodu na stranu Sinners. Tohle si kluci pohlídali parádně, ačkoliv tam byli ve třech. Tak se dívali všichni tam, kam by měli, k Oscar tady dostal. Opravdu na čelo. Uvidíme, jestli mu někdo píkne, zatím to tak nevypadá i přes ten smoke. Což znamená, že Krušl tady stáhne otázkou, jak s těmi to informacemi Sinners naloží. No, je tam opět ta výhoda. Po podstatě těch dvou kolách, které jsme viděli, že pre Sinners byly naozaj komplikovaná. Víme, že zatím se ty výhodně půšťali. Suril, který jde dopředu, ale teraz zrovna vás stav na 3v3. Aj keď bol tam rozhitovaný pod 50 HP, opäť to môže byť Zetko, ktorý tu narobí tie obrovské komplikácie smerom k tomu Ačkovému bombsajtu. Tam momentálne nikto neaktívne defenduje, je to Suril, ktorý pôjde k zemi a ten site úplne dropnul, Sinners, ktorý nebudú mať problémy tam ísť pokladať bomba, ale Zetko chce viacej. Zetko si tam verí aj proti Krušlovi a ten kill tam prichádza. Tomas v situácii 1v3, good luck, ale toto podľa všetkého len tak jednoducho nepôjde. Mohol by to skúšať, keďže financie na strane týmu endpoint sú, ale Sinners sú na neho perfektne pripravení. Zetko, ten lurker, od pána boha, doslova do písmene. Ty angly, co si tady vybíral. Naprostá, čistá krása. Tohle je pohádka pro vaše oči a zlomení toho, co si tady endpoint rozjeli. Čekám, jestli nepřijde třeba nějaká další pauzička. Ať už z jedné nebo z druhé strany, když Sinners si to asi nechávají trošku na později. No ale tohle byla paráda, kdy Zetko vlastně lurkoval snad skoro všechna kola. A konečně teďka z toho vytvořili něco většího a to je jenom důvod, kdy, i kdyby to znova už nešel, tak vlastně se ho vždycky budou bát, že tam bude, že tam může být připravený, takže už jenom to
Člověka zahrál, tak to prostě má přesahy do dalších kol, to je podle mě na tomto klíčové. Zetko sa cíti. Je to vidno momentálne naozaj topfrager na serveri 13-4 na jeho konte. A je nádherné naozaj sledovať, že vždycky v nejakom tom zápase zo strany Sinners to väčšinou býva niekto iný. Raz je to Beastik, raz je to Neofrag, Zetko, Oscar Shulk. Naozaj je vidno, že tí hráči vždycky majú proste tú formu na ich strane. Momentálne je to práve Zetko, ktorý sa tam na mape Ancient očividne cíti najviac zo celej tieto petice. Ale to, že má najviac fragov, neznamená, že by tu spôsobovalo úplne najväčšie problémy. Tam naozaj každý jeden kill, ktorý prichádza zo strany týmu Sinners, je takisto potrebný. No ale osmička je pripísaná, to znamená, že prvá polovička bola úspešne vyhratá. Uvidíme, že ako moc ešte Sinners budú toto ťahať. Minimálne ten dvojciferný počet bodov by tu istotne bol príjemný, ale tá agresia opäť zo strany týmu Endpoint. Budú tu hráči počítať s týmto boostom. Up close Neofrag musí počuť ten scope! Pripravený! Získava double kill a rázom situácia 5v3. Toto je nočná mora pre tým Endpoint. To je proste, tohle hrozne zavolí. Ty niečo chceš skúsiť a proste príde Neofrag a smaže ťa z mapy. Proste naschledanou a zavřeš dveře a jdeš proste dál. No uvidíme, co s tím Endpoint vymyslí. 3 proti 5 navíc roztroušení po celé mapě. Bomba asi bude mířit na Bčko, protože vidíme, že Beastik tam s ní bude ready, ale vidíš sám, že Sinners nikam nespěchají, mají prostě pohodičku, nikam se neunáhlují. Hrají si svoji hru a Endpoint jim to dovolují. A to se na to vždycky hezky dívá. Takový tým jako Sinners začíná být postupně čím dál více respektovaný v Evropě. Neofrag se bohužel tady nepodíval úplně, jak by měl. Muž to sice není, ale Mirby tady alespoň nějakou naději vykřesal. Když si ale myslím, že už to Sinners zamíří směrem na Bčko. Zetko tady trošku podsuchá nervíky. No ale snad sebou vezme aspoň jedno hráče, protože je to nakonec ještě 3v3, tohle není vyhrané. Je to určite riešiteľné aj pre tým Endpoint, aj keď až v tejto chvíli tam prichádza tá rotácia smerom k Bčkovému bombsajtu, to znamená, že bomba bez nejakých väčších problémov bude položená. Uvidíme, že ako si tam Sinners dokážu poradiť, keďže už je tam len dvojica flashov na ich strane, ale teraz ten prvý využitý práve pre Šoka, ten tam zvláda vyhrať ten prvý duel, Tomasa Surila, Šok chce viacej, Šok ide dopredu, spotuje tam oboch hráčov a informácia je na konte týmu Sinners, celá trojka vie, kde sa má pozerať, Oscar taktiež pripravený, no a Suril hitnutý pôjde k zemi. 9. bodík pre tým Sinners a my si ideme po dvojciferný počet bodov. Je to veľká paráda v podání Sinners, navíc ty penízky tam proste nejsou. Ty penízky tam nejsou maximálne Mirbit, že by koupil zase UMPčko. Tak to je asi všechno dobře, ne UMPčko, ale brokovníci, pardon. Tady mě asi nic nepřekvapí. Já tak jsem zvědavý, co s tím zvolí na zaúhel. Přece jenom zaskočit více hráčů by klidně mohl, ale Sinners jako obecně nikde nebyli moc, snad ani jednou ve větším počtu nahromadění, takže to si myslím, že je dobrá obrana proti té brokovnici. No uvidíme, že čo tam dokážu momentálne vytvoriť s týmto polovičným nákupom. Mne sa páči, že zatiaľ na tom IM-ku to vyzerá, že Sinners vládajú takéto kola, aj keď no dlhodobo sa vie, že tam naozaj proti tým Half-Buyom, Force-Buyom a podobne mali nejaké problémy. Ale včera to tam proti Heroiku celkom šikovne zvládali. Áno, ono vždycky v tom zápase tam nejaké takéto kolo proste môžu pustiť, ale dokedy tam prichádza ten výherný 16. bodík, tak to vôbec nevadí. Suril teraz ale môže potrápiť, nakoniec je to PC, ktorý ten kill získa, Tomas pripravený s ČZ-ou. Ale dobrý len na jeden kill, rázom dobitý Ačkový bombsite, pekná hlava, ešte od Zetka, Mighty Max a Mirbit, už tu nemajú nejaké väčšie šance. No a here we go, 1v4 situácia, my sa nachádzame už len jeden frag od teda toho obľúbeného slovíčka, ktoré si tu už skoro povieme. Uvidíme, že či teda Mirbit ešte dokáže niečo vytvoriť s tou shotgunovou, ale tam mu prichádza backstep, Zetko to nakoniec ešte schytá, Mirbit sa tam dostáva k tomu AKčku. Mohol by skúšať z tohto ešte niečo vytvoriť, defusky nie je na jeho strane. Je tam ten jeden flash, ale on skôr len čaká, že či náhodou tu Sinners nebudú liesť do toho crosshairu. Mne sa páči, ako to chalani momentálne hrajú pomerne pasívne. Šok jediný, ktorý pôjde dopredu a ten kill získa. Here we go, double digits, rovno v prvej polovičke pre tým Sinners. Stále ešte není hotovo, pokud to bude 12-3, tak proste to už snad stratiť Sinners ako neumí. Chcel som říct nemôžu, ale ne, neumí spíše to. Správnější slovíčko tady v tomhle případě. Endpoint zatím nepředvádí jako nic moc efektivní hru. Z těch kol, co zvládli, tak to byly spíše pokusy nějaké, které byly jednorázové a Sinners taky něco zkusili a prostě se to potkalo. Nebylo to nic, na co se dalo navázat, na co se dalo opakovat v těch dalších kolech. Takže Sinners si stále jedou to svoje. To je rozpoložení je hodně podobné. Teďka agrese, uvidíme, jestli s tím Mighty Max něco udělá. Dostává se hodně daleko, jsou tam ty smoky, on tam viděl někoho vyskočit, ale schoval se. V nesprávnou chvíli pro něj.
No, tady už by nic asi urvat neměl, pokud nevyfulí něco do smouku. Co Krušl? Krušl nachází Beastík a tohle zabolí. Situace 5-4 hneď zo začiatku, prospech v týme Endpoint. Oskar, ktorý tam nesiel získať ten trade, v každom prípade Morbid je tam v obrovských problémoch. Ten tam aj pôjde k zemi, Neofrag opäť s tou otváračkou, spotuje to AVPčko. Nechce ísť zbytočne agresívne dopredu, ale teraz tam prichádza support taktiež aj od Oskara. Je to ale Neofrag, ktorý to rieši proti Mighty Maxovi. Situácia 4-3, minútka dokonca dostatočne veľa času na položenie bomby. Ten plant tam ale čoskoro príde, no a čo tam Endpoint v takomto kole dokážu vytvoriť? Oni už by si nemali dovoliť savovať, aj keď v poslednom kole potrebujú mať ten nákup Synersu kúsok od toho, aby získali 11-ku. Neofrag chce viacej, on si verí, on pôjde dopredu aj proti Krušlovi, aj proti Surilovi, rozhypovaný na ten ace. Je to nakoniec Zetko, ktorý zakončuje, ale opäť neskutočný kvadrakill od Neofraga, 11. bodík a Endpoint budú bez financií do toho 15. kola. Neofrag je blázen, Neofrag chce na major. A třeba jednou nějaké to laso od nějakého týden na týmu z největší špičky, ale tak jako proč odcházet, když na tom týden můžeš být klidně ze Sinners, jako. Jak někdo podotknu pár dní zpátky, tak prostě v Sinners všichni mají ideální role. Vlastně můžu tam nikdo, na koho bys našel prostě ani ve světě prostě nikoho lepšího, koho bys chtěl změnit za nějakým upgradem, to je prostě ideální sestava. Já třeba se jednou rozuteče, ale prostě tu pohádku, co si tady užíváme, kolo za kolem, to je naprostá paráda, věříme, že si to užíváte i s námi. Pojďme do toho 15. kola, kdy Sinners mohou se dostat do vedení třeba i 12-3 a to by jako byla velká paráda, to si jako nebudem nalhávat vůbec nic. To by bylo velmi příjemné, absolutně s tebou souhlasím, Hui. S takýmto nákupem to Endpoint bude mať komplikované, Tomas, ktorý sa snaží jiddle píkovať, ale Oskar mu to nenechá, opět Neofrag s hlavou aj proti Mrbitovi. 5v3 a no z takýchto kôl sa dostáva len ťažko, tam by Sinners naozaj v tejto chvíli museli silne popustiť na to, aby tam nezískali ten 12. bodíček. Zetko, ktorý sa tu bude vydávať na low, pri tom Ačkom Bombsite, ale ten je úplne čistý. Tam tá informácia môže veľmi rýchlo prísť pre tým Sinners, ktorí môžu spustiť tú rotáciu. Nie som si istý, že či to tam momentálne teraz práve Suril dokázal spotnúť. Vyzerá to tak, že radšej pôjde do toho niečo pasívnejšie. Zetko, ktorý tu nebude ready na tú jeho pozičku, ten kill tam príde. Ale stále, tá bomba bude presmerovaná k Ačkovým bombsajtu, pretože ten je tu oslabený a Neofrag! Ó nie! To zaváhanie z jeho strany a opäť v tejto chvíli sa to začína presne skomplikovať. Suril, dokonca shutdownuje bombu, Oskar pôjde k zemi. Nie úplne najlepšie ukončenie tej prvej polovičky, stále tam ale svieti tá 11-ka, Sinners sú 5 bodov od toho, aby momentálne tento zápas dokázali vyhrať. My sa vidíme po krátkej pauzičke a dúfam, že sa to Sinners podarí.
Dámy a páni, vítajte späť. Druhá polovička je pred nami, 5 bodov, ktoré tu momentálne Team Sinners potrebuje na to, aby vyhral už v poradí svoj tretí zápas v IM Fall 2021. No a my to tu nebudeme predlžovať, poďme sa vrhnúť rovno do našeho druhého pišľokového kola. Ale wait, tam je len štvorica hráčov zo strany Endpointu. OK, to vzali, tak hoši. Petica, len nám to zle ukazuje očividne na overlay. Taký hat je očividne na ET. Yep. Vzhľadom tomu, co to ukazuje vpravo nahoře. No uvidíme, kto tam chybí. Tomáš, Suril, Mighty Max. Mrbit. A nie, ten tam je. Mrbit tam je. Ja si nemusím na ten pátý, niekto každopádne poďme do akce. Tomáš, sa tu rozbíhají. Rozbíhají sa tím útokem na mid. Uvidíme, co Beastík, ktorý sa asi ako první dostane do akce. Tam je bomba, ktorá padá s tým shotem. Uvidíme, sa to Beastík naváže, pretože stahuje hodne hezky. Hráči skáčou, je klokaní, další kill přichází na frame. Nádhera. Double kill. 4-1 z pohledu Sinners a tohle kluci musí zvládnout. Tohle je čistka, neskutečná práce. Klobouk dolů před Neofragem, ale hlavně taky před Beastíkem. Absolutná brutalita na odštartovanie tej druhej polovičky a ako neúplne pekne sa nám tá prvá zakončila, tak nádherne nám začína momentálne teraz tá druhá pre tým Sinners Endpoint, ktorí tu samozrejme pôjdu do toho Forcebuyu, ale Sinners sa tam čoraz rýchlejšie začínajú približovať k tomu 16. bodíku. Samozrejme, toto je kolo, ktoré by si mali poistiť na svoju stranu, aby to opäť mali o niečo jednoduchšie. Keďže by tým pádom Endpoint poslali do EK. Šikovná agresia nám ide. Oskar, ktorý sa toho nebojí a hneď tam naskakuje proti Mrbitovi. Rýchly opening. 5v4 dnes do začiatku tohto kola. No a Endpoint zatiaľ nenachádza odpoveď. Je to Oskar, ktorý pokračuje ďalej na Surila. Posledná trojica hráčov pred tým Ačkovým bombsajtom. To ale bude mať veľmi, veľmi ťažké. Je tomu tak. Navíc je to sice force buy, ale není tam žádný, třeba aspoň ten Mac, který by mohl potrápit v těch duelech. Musí tady přijít nějaká ta jednička Deagle, a my věříme, že nepřijde. Mighty Mac se dostává dopředu, první shot, ale misuje. Druhý už je úspěšnější, ačkoliv tam padla nějaká hlava za 57 damage. Teď na to jenom navázat, dát si na to pozor, přece jenom Krušli taky v aktivní pozici. Ajajajajaj, na tohle si kluci musí pohlídat. Neofrag navíc netrefuje tohoto hráče. Ani druhého, co se to tu stalo? Toto nie je príjemné. Toto vôbec nie je príjemné pre tým Sinners. Šok posledný v tej situácii. 1v3 sa bude snažiť zachraňovať. Má tam 100 HP na svojej strane. Jeden jediný flash, ktorý si môže pomáhať. Defuse Kid je tam taktiež dropnutý. On tam čaká a vyzerá to tak, že do toho nechce ísť zase úplne tak rýchlo. A otázka ostáva, že či vôbec do toho pôjde. Pretože Endpoint mu nenechávajú absolútne žiaden priestor na to, aby tam získal nejaký rýchly frag. A tam šok bude musieť saveovať túto ganu do nadchádzajúceho kola. Trošku škoda, opäť to boli tie pištolky, respektíve ten forcebuy, ktorý tu Sinners potrápil. Dúfajme teda, že ešte Šokovi sa podarí aspoň 7 minút ten famas do nadchádzajúceho kola. Keďže endpoint sa tam budú možno snažiť vydávať na hand, ale tam je strašne málo času, dokedy exploduje bomba a malo by sa to Šokovi bez nejakých väčších problémov podariť. Je tomu tak, na tohle je potřeba dát si pozor. Ale to se prostě stane, dvě hlavy a otevřený bombsite, to je prostě síla Deaglu. Nedá se nic, teď na to jenom navázat, tady to vidíme ještě jednou. Zetko moc neměl co tady v téhle pozici dělat, mohl se schovat a prostě čekat, ale aspoň nějaké informace získával. Tady u tohoto není moc prostor na to se zlobit na někoho. Každopádně, je tu force buy, Šok si nechá Famase, zbytek jde v podstatě do nuly. Tak uvidíme, co to tady přinese. Nějaký pokus run boost, Šok na midu, hodně rychle vytažený. Tohle by mohl se spočít soupeř, že tohle by kill, ale nakonec ani ten jeden. Navíc Neofrag taky padá. Tohle tak hrozně nevyšlo. Tak taky ne. Šanca bola, v každom prípade v tomto kole to pre Sinners očividne tak jednoducho nepôjde. Oskara Zetko, ktorý by to mohli ešte zvrátiť akože 5-2000. I don't know, ale to by bolo moc crazy, keby tam Oskar dokázal s niečím takýmto získať frag. Zetko tam má ale toho Deagla. Stony by mohol potrápiť, vyzerá tak, že hráči zo strany týmu Endpoint sa začínajú približovať k tomu Bčku, ale ten backstep, na toto si bude treba dávať pozor. Aj v tejto chvíli od Surila, ktorý tam príde, pretože pomerne jednoduchý kill, ale Zetko nachádza ešte Mrbita. S tým Deaglom tapuje ľavo aj na Krušla a dochádza mu tam žialele náboje. Hitnutý na 3 HPčka, sa musí otáčať na strašne veľa strán. Nice try v podaní Zetka. V každom prípade je to 6. bodík pre tým Endpoint a Sinners musia ísť do EK. Byl to hlavně force buy, takže to není tak, že by tady přišla nějaká ekonomická škoda. Sinners musí jít do pistolek, které možná ani v moc případech nebudou upgradenuté, protože jednak Šok všech tří na vipo Oskarovi nebo sobě, kdo ví, v takovém zápase, ale jinak tam prostě vidíš sám Neofrag na 2000. Tady by to ještě chtělo něco.
Urvat. Třeba i sednu nějakou ganu soupeře, ideální Kalacha, to by byl ideální případ. No ale ještě ideálnější by bylo, kdyby soupeř naběhl do toho steku, který se chystá tady na Bčku. Toto může být zaujímavé. Čok se tam dostává k tomu prvotnému fragu, krušil silně rozitovaný. OK, nakoniec to bolo počistené. Ten killfit bol naozaj zvláštny, v každom prípade je z toho sedmička pre tým endpoint. Ale to nevadí, stále 5-bodový náskok a toto je to kolo, ktoré spoločne budeme sledovať a na ktoré sa Sinners musia naozaj plne fokusnúť, pretože to je buy round, ktorý by im naozaj tú cestu mohol silne uľahčiť. Oskar dokonca ide aj do AVPčka, nie je to Glass Canyon, nie len, že tam má vestu, ale dokonca pridáva helmu a jeden molotov. No a toto je už pomerne silný baj, ktorý tam si dnes majú pripravený do toho 20. kola. Čo sa týka ale endpointu, tam samozrejme s nejakými tými financiami zatiaľ problém nie je. Tak poďme sa na to pozrieť, či sa im podarí momentálne začať nadväzovať, alebo to bude Team Sinners, ktorý tam postupne začnú vystavovať tú stopku. Na to tady vyjde, Oskar s tím vipem by se mohl dostat do akce, uvidíme co Crucial, který ho na druhé straně má taky připravený. Pokus nějaký damage přes smoky. Uvidíme, kdo tady jako první něco najde, samozřejmě ty granáty tady lítají, ale nic moc na správná místa. Tohle může být klidně o tom prvním fragu, tady se spatřili snipři obou dvou týmu. To něco Crucial, jestli to zkusí píchnout tady znova, ale kolem toho smoku nevím, jestli je tam úplně vidět, úplně jako není. No ale Sinners jsou ve třech tady připravení. Nikdo tam není, kdo lurkuje, kdo by endpointu to mohl nějak vyfejkovat, takže tady to bude čistý útok do silné obrany. No je tomu tak? Vyzerá to tak, že up close dvojica hráčov připravená, aby si kdo toto musel spotnúť proti Surrealovi, zatiaľ nějaký prvotný damage. Crucial si tam taktiež odmiesol malé HPčka z tohto duelu. Je to ale Tomas, ktorý nachádza otváračku. Oskar pôjde taktiež, že mi je to všetko na Neovi v situácii, kde je obklopený z každej jednej strany. Tam žiaľ tá šanca proste nie je, Šok a Zetko, dvojica hráčov, ktorá už tu do toho nepôjde, budú saveovať tie gany do nadchádzajúceho kola. No a na to, že sme hovorili, že endpointu naozaj má veľmi, veľmi negatívny winrate za tú teroristickú stranu, tak to zatiaľ vyzerá, že im oveľa viacej vyhovuje ako práve tá CT-čkárska. Je tomu tak, ono, pokud nemáte plnou sestavu, tak CT-čka sa daleko víc asi improvizuje. Kdy za CT-čka musíš mít naučené ty proste dotace, ty impulzy, co se stane. Tak co pak jednotliví hráči dělají, že to ten jeden hráč může opravdu narušit navíc ještě třeba v jiných rolích. Zatímco za téčka, teď to šli víceméně jako na hlavy. Nebylo to žádná úplně předaná strategie, prostě měli něco nastaveného a šli na hlavy a ty prostě trefili. Na tohle si musí dát pozor, samozřejmě. Doufejme, že se nebude opakovat scénář z Complexity, kdy právě po takovém velkém vedení si se potom ještě museli obávat a zvedat se. V samotném závěru. Tady tyhle duely potřeba, aby kluci vyhrávali, viděli jsme to z jednoho pohledu, ale i ty předchozí byly vlastně stejné. No a Šok se Zetkem tam samozřejmě mají zbraně, teď nám tam trošku lítá had ze zleva doprava, ale pauza přichází a uvidíme, co si dnes změní. No dúfajme, že naozaj v tejto chvíli tam nepríde nejaký ten choke z ich strany, ale stále predsa len je tam výhoda a až v tejto chvíli využívajú ten svoj prvý taktický timeout. Myslím si, že veľmi, veľmi inteligentne, že tam prichádza pred týmto kolom, keďže treba sa predsa len rozhodnúť, že aká investícia tam vlastne príde. Dve gany boli savenuté. Šok tam teraz dokúpi scoutku a nie som si istý, že či OK, nakoniec bude dropnutá Oskarovi. Čiže ona tá investícia tam bude a vieme, že práve v takýchto kolách by si endpoint mali dávať pozor, pretože Sinners dokážu narobiť problémy, či už s tými diglami, s tou scoutou, alebo práve s tými dvoma savenutými M4-kami, ktoré tam budú mať k dispozícii v tom 21. kole. No a takéto kolo by tam samozrejme opäť určite Sinners zlepšilo tú náladu. No, že sousedy někdo už zvoní asi 20 sekund v kuse, doufám, že mi tady přestane z toho zvonit v uších. Mají radši sledovat náš stream, sakra. Je to tak? No uvidíme, co v tom 21. kole tady kluci vymyslí. Přece jenom nějaké ty drobné zbraně, tam jsou Zetko navíc agresivním pušem, nachází kill. Škoda, že nešel dál, neviděli bombu, ale Šok se podobně do agresivní pozice dostane. Není to on, kdo dal kill, je to Oskar, ale ty hity tam jsou parádní. Mighty Max však nachází snajpera českého celku. A stavy jsou srovnané. No tohle budou ještě zajímavé mind games, protože tady samozřejmě se ví o některých hráčích, ale to jak je to pomalé, tak všichni se mohou přesouvat a teď jenom doufat, že Sinners se přesunou tam, kam mají. Well, ten damage byl naozaj dealnutý, Mrbit se tu teda snaží vyzískat open, při tom bečkom bombsadě a tam mu přichází support v podaní další dvojice hráčů pre tým endpoint. Ale treba si tu dávať pozor, Neofrag pripravený s tou scoutou, myslím tý prvý shot, druhý už ale nie. Bomba dropnutá, Neofrag pokračuje aj s Deaglom.
Mighty Max situácii 1v3 to bude mať absolútne komplikované. Nachádza tam ten prvotný kill, dvojica hráčov, ale upclose pripravená. Bisik bol odalený, Zetko musí prísť na pomoc. Zetko zatiaľ má ale ten smog, ale teraz tam ten frag nakoniec príde. Bolo to close, ale 13-ka prichádza pre tým Sinners. A nebol to ani buy round. Bolo to naozaj ten polovičný nákup, ktorým tam ten 13. bodík priniesol. A klobúk dole pred Neofragom, či už s tou scoutou, či už s tým Deaglom. A samozrejme, zakončovačka od Zetka tu bola nevyhnutná. To byly klikačky, jak se sluší a patří. Až mi to připomnělo vlastně tu koncovku toho zápasu, co jsme komentovali před Sinners, kdy taky Mousesport se nedařilo vyhrávat kola, pak přišli Deagly, piv, paf, no a bylo hotovo. Tak doufejme, že Sinners to taky nakopne, podobně jako proti Komplexity, když ztratili několik kol, tak jakmile jednou vyhráli, tak už zápas byl zase v jejich režii. Víme, že Sinners umí CDčka stejně dobře jako útok, tak se na to navážou to, že to jednou dokázali a ještě třikrát se jim to podaří zas a znovu. No je tu ten plný nákup a hlavne nezabudajme na jednu vec, Endpoint už tam nemajú toľko veľa peňazí usavovaných do toho nadchádzajúceho kola, čo znamená, že by sa tu skutočne mohli dostať do obrovských finančných problémov, keby toto kolo prehrajú. Sinners by si tam mohli vydlažiť tú cestičku k 15. bodu. Mighty Max 3 sa tu ako prvý posúva dopredu. Neofrag nebude ovplyvnený tým molotovom, ale očividne ho vytradoval veľmi rýchlo na to, aby tam Endpoint nemohol ísť dopredu. No teraz pozor, nepríjemný flash, ktorý tam prichádza na stranu Šoka. Zetko je tam pripravený ešte s tým vypomala, taktiež odsmoukovaný od tej jeho pozície. Toto získava obrovské teritorium pre tým Endpoint na tej mape. Surreal, ktorý tam očividne počíta aj s Beastíkom. Upclose uvidíme, že či si dá na to pozor, Bisik je ale nice. Proste rýchlejší, ten kill tam príde a rázom dorovnané na 4v4 s tým, že Endpoint sú pripravení hitnúť ten Bčkový bombsite a Sinners tu musia zvolať čo najrýchlejšiu rotáciu. Vyzerá to tak, že už celá trojica hráčov je tam pripravená na to bránenie, ale nedokážu zabrániť bombpointu. OK, beriem späť, Bisik dropuje bombu skrz ten smoke na pomerne otvorenej pozícii, Mrbidu získava naspäť, ale Neofrag si povedal, že si ju tam dlho tento nemecký hráč neudrží, Crucial traduje, je to ale Zetko opäť pripravený, no a Mighty Max situácii 1v3. Raz tam takéto kolosíne už dokázali zvládnuť a zvládajú ho znovu, vďaka Oscarovému headshotu za VPčka. 14-8, Endpoint bez položenej bomby, bez nejakých väčších financií a Sinners 2 body od toho, aby mali ten tretí zápas na ich strane vyhraný. A že to tady Beastie otevřel přes ten smog, mi to opravdu připomnělo jedno z těch kol v úvodu zápasu, kdy taky důležitým killem otevřel jedno klíčové kolo, no a teď 14-8, to už kluci nemůžou pustit. Už teďka vlastně Endpoint uhráli nejvíc bodů v celé skupině, tak přece už jim víc nedovolíme, že jo. Navíc, teďka museli dokoupit do nuly, už ani všichni nemají na kompletní gany, tohle je všechno nebo nic z jejich podání. Jejich loss bonus není tak velký, pokud nepoloží, tak to může být hotovka, ale nepředbíhejme. Hotovky já rád sice mám, ale na oběd, ten je ještě brzo. No, poďme sa pozrieť na to, že či aj s takýmto nákupom Endpoint dokáže potrápiť Oscar, ktorý tu získal ten line-up, Mirbid hitnutý, ale Oscar pokračuje ďalej s tým AWP-čkom, triple kill, quadra kill pre Oscara, Mighty Max situácii 1v5 a toto je insane. Tomáš Šťastný sa istotne bude cítiť šťastne po tomto kole, pretože Sinners si tam idú za tou 15-kou, môže si ísť ešte k tomu aj po ten ace. Ten tam nakoniec tak rýchlo nepríde. Mighty Max tam dokázal pekne ukončiť, Zetko zakončuje, ale insane play od Oscara a clean and easy kolo prináša 15-ku a teda match point pre českú zostavu týmu Sinners. Vychutnejte si to ešte jednou, málem tam byl dokonce kolat nad tým prvním shotem, ale tady proste Endpoint sa nechali uklikať jeden po druhém, navíc Oscar jak sa otáčil, to je ako... Řekli byste, že tomu klukovi je 30 let, že to není žádný mladý talent, co prostě počítou myší zleva doprava, seká to jak sekačkou trávu. Tohle byla paráda, no a legendární zvuk je na světě, 15-8 je stav, kdy navíc soupeř musí do pistolek a lepší šanci na ukončení zápasu mít Sinners. Už nebudou, tak pojďme na to, pojďme se bránit tomu, co se tady blíží. Děkuji mě stíkali do fleše, Tomás ho sice okamžitě refragnul, ale ta... Ta hráčská podpora už je tady připravená, uvidíme, jak moc hluboko Endpoint tady vyběhnou. Šok se bohužel neubránil, ale toho poškození tady lítá strašně moc. Neofrag navíc zabil bomb plantra, pokud se nepletu. A to je tady aktuálně hrozně moc klíčové. Ten damage je obrovský, Oscar spoločne so Zetkom tu ale majú tie AWPčka, vieme, že s tým je nepríjemné ísť do retakeu. Oscar tu skáče, ale proti Surrealovi ten kill získava Tomas v situácii 1v3. Sinners potrebujú získať ten jeden frag, ktorý tam podľa všetkoho môže prísť, no Tomas ešte robí problémy. Zetko pôjde taktiež k zemi. Obrovská škoda, ako, well, klobúk dole pred Tomasom v tejto 1v3, že si tam udržal tie pevné nervy. To sa mu musí nechať.
ale zatiaľ sa stále držíme na mape Ancient. Stále nekončíme, Sinners majú ešte ale 6 pokusov, ktoré tu môžu využiť. Tohle tak strašne moc zamrzí. Tomas ukázal, že je možná nejzkušenejším vôbec hráčem vlastne na strane anglické organizace. No ale Sinners mají stále na nákup, neúplne ideální, ale stále. To mají ve svých rukou, stále to není ztracené, to přece jenom kolo v úvozovkách jenom na 15-9. Stále soupeř nemá ty pověstné double damage, navíc Oscar! Zase ve svém životu, zase otevírá kolo a nikdo ho navíc tady nepotvrdil ze strany soupeře, to je parádička. Navíc... A jeho potička! Bude Let's kill. Go! Double kill. Nádherný double kill, Crucial a Mighty Max, posledná dvojica hráčov a toto vyzerá byť ono. Mighty Max, ktorý sa snaží ešte step upnúť, Crucial sa bude snažiť získať ten opening na bečkovom bombsite. BC, ktorý tu spotne podľa všetkého, ale ten gun barrel o niečo skorej. Je pripravený ten kill, tam padá Mighty Max na 17 HPčkách. Shockwave dokáže zakončiť 16-9 a Sinners vyzískavajú ďalší zápas do svojho winning streaku. 3 zápasy za sebou v tejto chvíli v IEM Fall 2021 a wow, toto bola nádhera. To byla jízda, trošku nervu k tomu, to asi k CSku patří, aby to nebylo jen tak jednoznačné, přece jenom. Ať máme trošku zábavu, užili jsme si trošku další zápas. No ale třetí výhra ze 3 zápasů na prvním offline týden na turnaj. Probuďte mě někdo. Taktiež by som potreboval nejaké to štipnutie, ale my sme len radi. Naozaj my sme len radi, že momentálne sa Sinners zdarí aj naďalej a že tam prišiel ďalší ten zápas, ďalšia tá výhra. Ono áno, išli do tohto zápasu ako favoríti, ale vieme, že tie upsety proste v Counter-Strike prichádzajú. My sme radi, že Sinners sa to momentálne nestalo a že si tam zaručili opäť ten ďalší win v IEM Fall 2021. No a momentálne sú prví. Ono je pravda, že ten zápas Astralis sa ešte neodohral. Je možné, že keď tam dneska získajú tú výhru, tak opäť tam budú deliť si so Sinners práve to prvotné miesto. V každom prípade prišla tam tá výhra, Astralis momentálne dokonca vyhrávajú proti týmu Heroic, takže podľa všetkého si tam to prvenstvo nejakým spôsobom udržia. Ale pred nami momentálne posledné 2 zápasy v tej základnej časti IEM Fall 2021. No a Huhy, na čo sa tu v tejto chvíli môžeme tešiť? No na zítřek a na pozítřek, pretože tohle ešte není konečná a ideálne ani zítřek a pozítřek konečná nebude. Je to zápasy zbývají Sinners. Samozrejme, tá matematika je složitá vzhľadom k ostatným skupinám, tomu pořadí RMR tabulky a tak podobne. Je prostě dané, že ani postup ze skupiny do playoff nemusí být 100% jistota. Každopádně, čím více výher, tím větší šance a s tím asi budeme v pohodě žít, protože výhry těma se asi nenabažíme. Tak presne ako hovoríš, zajtra nás tu čaká zápas Sinners vs. Movistar Riders, opäť by malo ísť o niečo ľahší zápas pre tým Sinners v tej bečkovej skupine. Nie som si istý, že či komentuješ ty Huhy zajtra, alebo tam budeš ja už mám dovolenou. Ok, takže zajtra sa môžete tešiť na Banána, opäť tu bude náš mistr Johannides, ktorý tam pošle poriadny hype, je to tak, spoločne so Shadym. No a následne potom nás tu čaká ten posledný zápas v tej základnej časti v nedelu, to bude taká tá čerešnička na torte, pretože Sinners tu budú hrať proti týmu Astralis, to budem komentovať ja spoločne so Shadym, tento zápas sa bude konať o 21:30. Máme sa na čo tešiť, dámy a páni, zatiaľ tá cesta vyzerá absolútne nádherne. V každom prípade, čo treba taktiež veľmi spomenúť, je to, že Sinners môžete podporiť followom na ich socials výkričník Sinners, tento komand vám tam hodí ich sociálne siete, myslím si, že chalani si to teraz naplno zaslúžia, pretože to, čo tam ukazujú v poslednej dobe a teda v tomto IEM Fall je neskutočné, ak ste ich fanúšikovia a náhodou ešte nemáte follow na ich Instagrame, like na ich Facebookovej stránke, na Twitteri a všetkých týchto klasických socials, tak určite to bežte zmeniť. No a keby ste chceli Team Sinners podporiť ešte o niečo viacej, výkričník merch, kde si samostatne môžete kúpiť ich merchandise. Ja som v Republic mal ich bielu mikinu na sebe a musím povedať, že je parádna. Je parádna, je to jednak veľmi príjemný materiál a vyzerá nádherne, takže tak. Loutkou se gočušují, každopádně to je dneska tady od nás všechno. Naberte energii, víkend to bude dlouhý, protože 2 zápasy jsou před námi a věříme, že u toho budete s námi, ať už komentujeme na tomhle kanále nebo na našem hlavním. Je tomu tak, tešíme sa na vás opäť zajtra, následne potom aj v nedeľu. My si momentálne s Huhym dáme nejaký poriadny odpočinok po dnešných 2 BO1. No a počujeme sa opäť na budúce. Dobrú noc.